Meditácia Ľubomíra Stančeka. Nasýtenie zástupu. Hlad je veľkým nepriateľom človeka. Okrem telesného hladu poznáme aj hlad duše, ktorý je oveľa bolestnejší. Evanjelium o rozmnožení chlebov je aktuálne v každej dobe. Keď čítame tieto nádherné slová o nasýtení 5000-ového zástupu, sme naplnení bázňou. Všetci jedli a nasytili sa, ba ešte nazbierali 12 plných košov odrobín a zvyškov rýb. O rozmnožení chlebov hovoria svorne všetci štyria evanjelisti. V niektorých maličkostiach sa rozchádzajú a doplňajú. Ale zhodne hovoria, že toto rozmnoženie sa udialo v tichu na osamelom mieste. Odborníci Svätého písma považujú túto udalosť rozmnoženia ako predobraz Eucharistie. Či nežiadame aj my od Ježiša skôr svoje materiálne nasytenie, zabezpečenie, pohodlie, ako chlieb večného života? Či nerezignujeme hneď, ako náhle sa objavia prvé prekážky so slovami "Tvrdá je to reč"? Čo znamená nasýtenie zástupu, môžeme vidieť na kanadských mučeníkoch. Do farnosti, ktorej duchovným je otec Amaci, prišiel mladý kresťan zo Španielska. Usadil sa v najchudobnejšej štvrti s úmyslom žiť tu pre iných. Čoskoro jeho príklad zaimponoval aj iným veriacim. Utvorili si skupinku, ktorej cieľom bolo najlepšie poznať Ježiša zo Svätého písma v modlitbe, porozprávať sa s ním v rozjímaní, spojiť sa s ním v meditácii, zjednotiť sa s ním v Eucharistii a poslúžiť mu v bratoch a sestrách. Tým si získavali srdcia svojho okolia, pretože všetci túžili po šťastí. Aj pre nás má Ježiš pripravenú hostinu. Pozvaní sme všetci. Prajme si a snažme sa, aby sme nepoznali duševný hlad. Amen.